Ahojte, čaute, vítam vás pri tomto špeciálnom videu. Ja by som vás chcel ešte na úvod takto veľmi pekne poprosiť, keďže sem tam sa deje, že moje videá nejakým spôsobom zmiznú, tak som založil newsletter na Substacku ondrejdigital.substack.com. Prosím, kliknite pod videom je odkaz a dajte odberať. Neujde vám žiadne moje... Toto sa týka iba technologickej mojej oblasti, nie o cestovaní. Hej, o cestovaní mám skôr ten... môj hlavný kanál, alebo keď tak kofičko, ale tu nie je žiadne spoplatnenie, iba proste dajte odoberať a proste príde vám buď raz mesačne, alebo raz týždeň, uvidím koľko bude mať presne na to času, energie a tak ďalej, ale chcel by som minimálne teda sa časom dopracovať také pravidelnosti, že každý útorok vám pristane vo vašej e-mailovej schránke buď nejaké nové video alebo nejaká nová správička ohľadom technológií. Takže ak máte radi technológie, dajte odoberať môj Substack alebo teda newsletter na Substacku ondrejdigital.substack.com. V tomto videu vám chcem povedať top 15 produktov, ktoré ma zaujali na Smartvery vo vianočnej zľavovej akcii, tipy na darčeky a podobne, proste čosi ako keby možno aj po Vianociach sám seba viete, ako sa trošku potešiť, tak poďme na to. Ako prvé som si vybral vlastne takú obrovskú powerbanku, buď do auta, do kempu, na chatu, alebo proste niekam, kde mimo civilizáciu, kde proste vám hrozí buď výpadok elektrickej energie, alebo jej slabý prísun alebo proste trvalý nedostatok. Je to naozaj jedna z top značiek EcoFlow. Je to Max 2 alebo teda Delta 2 Max. Má kapacitu 2048 Wh, to znamená 2 kW. Má to 23 kg, jasné, má to veľkú baterku, takže to sa nebudeme tváriť, že to je nejaká ľahká záležitosť, ale má to kopec rôznych fičúrok, čiže môžete kľudne k tomu strčiť proste nabíjačku a nabíjať, ja neviem, telefón, notebook, dron, ja neviem čo, powerbanku malú do niečoho, alebo proste naozaj aj výkonné veci typu rýchlovarná konvica alebo hoci čo proste, čo naozaj žerie fén, žehličku, pračku, ja neviem. A ešte je tam jeden produkt z tejto vlastne zľavovej akcie, ktorý by som s tým skombinoval. Ak by som mal napríklad karavan, tak toto je vec, ktorú by som si tam určite kúpil. Ale medzi tým vám poviem o drone. Je to DJI R3 Fly More Combo, to znamená dostanete 3 batérie, ovládač s obrazovkou, nabíjačku na tie 3 baterky, ktorú môžete dobíjať práve v tej powerbanke, ktorú som vám hovoril ako prvú, a samotný dron DJI R3, ktorý je proste jeden z top veľkých dronov, ak máte naozaj už nejakú svoju skúsenosť s dronom. Nie je to určite dron, ktorý by som si kúpil ako prvý, to by som možno išiel do nejakých menších verzií, práve aj myslím, že tu je DJI Mini, áno, k tomu sa dostaneme, ale ak proste ste už skúsenejší dronista, chcete sa dostať na nejaký vyšší level, chcete mať krásny obraz, tak DJI R3 vo Fly More Combo za 1339 € s ďalkovým ovládačom, už nie tým, kde dávate mobil, ale už s obrazovkou, s 3 baterkami. Oh man, to je dobrá ponuka. DJI Avata 2, takisto Fly More Combo, ak máte radi FPV drony. Ja som túto Avatu skúšal som ju, je to proste rýchly dron. Nie, ja som skúšal ten od DJI, ale nie Avatu, ale to FPVčko prvé, čo mali. Bola to Avata? Asi Avata, áno. Toto je už 2. Tam má tú výhodu, že on má už tie vrtuľky proste schované. To znamená, aj keď s tým jemne niekde narazíte, čo sa vám pravdepodobne stane pri tomto drone, lebo to je proste rýchly dron. A je k tomu ten pakový ovládač, proste, ktorý to ovládate ako lietadlo proste. Toto je akože môj mokrý sen, keď budem mať veľa času a budem sa baviť. Samozrejme sú k tomu okuliare, to znamená ovládate to proste vo virtuálnej realite. Toto je niečo,
s čím by som chcel tráviť čas, pretože toto je nádherný letecký dronový zážitok naozaj pre pokročilých. Tento dron nie je primárne určený na nejaké zábery, ja neviem, ak ste napríklad svadobný fotograf, museli by ste mať veľmi vlastne taký ako vycibrený svoj zvláštny štýl, aby ste s týmto točili svadby. Nehovorím, že sa to nedá, že by z toho nemohli byť extrémne kreatívne zábery, ale to už je pre takých ľudí, ktorí naozaj vedia, čo chcú a týmto videom im veľa nepoviem. Ale možno som ich práve inšpiroval, aby začali robiť aj svadby na pokročilej úrovni, lebo viem si predstaviť taký prelet nad oplatkou pri oltári, ktorý končí niekde až vonku, vyjdete z dverí, predtým sa otočíte okolo orgánu a nejakých svet lustrov a potom vyjdete von možno bočným oknom a otočka hlavnými dverami von práve keď nevesta vychádza a niekto nad ňu roztrúsi proste lúpenie rúží, tak akože to by asi možno niekto aj docenil, ale na to by bolo treba asi spolupatričnosť viacerých ľudí. Neviem, či by to bolo dokonca legálne na Slovensku. To už nechám na vás, ale samozrejme, ak poviete natáčať svadbu na Mauritius, Sri Lanku alebo niekde, kde to nie je až také prísne s pravidlami, tak prečo nie? A konec koncov na Mauritiuse sa robí celkom veľa svadieb, čiže byť dobrým svadobným fotografom a zároveň dronistom, teda kameramanom a zároveň dronistom na Mauritiuse alebo niekde, kde to je takto akože, no proste poďme ďalej. Máme tu skateboard. Toto skateboard nie je úplne pre mňa. Ja by som si asi ten elektrický skateboard nekúpil, lebo neviem jazdiť ani na normálnom skateboarde. Ja keď som kedysi jazdil na skateboarde, ale trošku mám rešpekt pred takými ako zlomeninami, ale kto má rád skateboardovanie a skateboarduje sa na dennej báze a myslím si, že niekoho v rodine asi máte takého a chceli by ste ho obdariť, tak X-Wave Riot za 749 € v akcii s panečku dojazdom 24 kilometrov. Je si myslím, že vec, ktorou potešíte človeka, ktorý sa rád skateboarduje. K tomu by som určite prikúpil nejaké chrániče, príľbu a tak ďalej. Všetko nájdete na smartwear.sk, čiže pohodička jazz. No a teraz sa dostávam k tomu, že keby som mal teda ten karavan, alebo možno by som nemal karavan a cestoval by som proste tak nejak na punk, na prírodno, že by som chodil niekde s autom, mobilne, možno aj sú ľudia, pozdravujem Rastio, ktorí chodia na bajku a majú proste stán, ohrievač, všetko proste a ešte si tam, viem si predstaviť, že by som si tam ako poskladal tento solárny panel 400W, pretože by som mohol 2-3 dní zostať niekde proste len tak v stane a mal by som elektriku, môžem pozerať seriály, filmy, teoreticky byť online, ak mám dobrý paušál, dobré pokrytie a neprší zrovna. No vlastne aj keď prší, tak sa dá byť v stane a pozerať film na mobile, to je reálne. 400W, dámy a páni, mobilný solárny panel, ktorý je proste poskladáte ho jak tašku a potom ho roztvoríte v prírode. Akože toto je taká vec, ja mám strašne rád nezávislosť a toto je jedna vec, ktorú si hovorím, že kámože, akože raz si kúpiť ten karavan elektrický, keď už raz budú také veľké karavany elektrické. Do toho samozrejme solárny panel a ďalšie veci a proste ísť niekam s vedomím, že je mi jedno kam. Jediné, čo ma bude zaujímať je, koľko mám paličiek na signále a možno, že niektoré dni by som bol rád, keby som aj žiadnu paličku nemal, pretože by som si nádherne oddychol. Tak určite si kúpim tento solárny panel tam a určite si kúpim tam aj tú veľkú powerbanku. Dámy a páni, GoPro 13, to je najnovšia generácia GoPročky z roku 2024. Je tu vo Full Creator Edition verzii za 599 €. Zľava je pomerne výrazná, plná cena je 679, čiže wow. Máte tam samozrejme kamerku, samozrejme media kit, svetlo, ďalšiu náhradnú batériu, nie, tam je iba jedna, pretože máte k tej kamerke takzvanú voltu, to je ten držiak, ktorý má v sebe powerbanku a vy to zároveň ako natáčate, tak dobíjate tú kameru, čiže nemáte ju šancu v rámci jedného dňa vybiť.
Rôzne držiaky, príslušenstvo, káble, svetlo, ako som hovoril, Mediamod, ktorý je dobrý na to, že vám umožňuje zachytávať zvuk zo spredu, má v sebe ochranu protiveternú, to znamená aj za zlých poveternostných podmienok dostanete z tej GoPročky nádherný zvuk. Čiže za mňa toto je akože výrazná zľava, a keby som si chcel kúpiť GoPročku, tak asi porozmýšľam nad touto akciou. No a dostávame sa k dronu. Podľa mňa toto je vstupný dron. Ešte je jeden dron, ktorý nie je bohužiaľ v akcii, pretože ten je tak lacný, že dať na akciu by asi ani nedávalo zmysel, a to je DJI Neo, ktorý som ja bohužiaľ v Mexiku utopil v oceáne, alebo teda v zálive, alebo teda v mori, alebo boh vie, čo to tam je na severe toho Yucatánu, ale ten dron proste chcem, asi si ho aj kúpim. A budem rozmýšľať, že či keď pôjdem na budúce na nejaký cestovateľskú moju misiu, tak buď zoberiem DJI Neo, alebo práve DJI Mini 3. Pretože Mini 3 stojí 370 € aj s ovládačom. A to je dron, ktorý má dlhý dolet, je malinký, do ruksaka, proste má nádherný obraz. Proste s týmto dronom, má senzory, proste nenabúrate len tak. No to je naozaj veľmi, akože to už je taký stredný level, že už aj trošku pro, ale aj zároveň amatérska záležitosť. Ale 370 € je brutálna cenovka. Potom tu máme v akcii minuloročnú verziu DJI Osmo Action 4. Máme ju aj v štandard kombo, aj myslím, že je v tom ešte nejakej tej väčšej, počkajte, pozriem sa. DJI Osmo Action Adventure Combo, áno, to je práve s 3 batériami, nabíjačkou, takým tým caseikom nabíjacím, ktorý aj indikuje proste v akom stave sú tie baterky, čo je veľká vychytávka podľa mňa, a je tam ten dlhý držiak na DJI Osmo Action, ktorý sa dá práve ešte aj vymazať v postprodukcii v mobile z tej kamery. Čiže aj tá verzia za 349 € a potom je tu ešte štandard kombo, to znamená, že vlastne iba kamerka a baterka za 249 €. To je, akože keď chcete niekomu spraviť radosť a buď cestuje, alebo robí nejaké akčné športy, či už bajkuje, lyžuje, proste behá, chodí po horách, alebo niečo, proste bicykluje, tak akčná kamerka je pre každého skvelý vianočný darček. Ani nad tým neváhajte, urobíte brutálnu radosť. AirTagy, 4 kusy sa dá za 109 €. Myslím si, že není o čom. Ja používam AirTag na kľúčoch, v aute, dokonca sú držiaky na drony. Keby som strátil dron, v tom oceáne, tam mi to moc nepomôže. Neviem, možno, že by sa to dalo nájsť aj pod vodou. Neviem, robí to signál aj pod vodou, ten AirTag? Proste AirTag sa dá dať do batožiny, samozrejme, aby ste po pristáti neboli nervózni, hneď si skontrolujete, či je s vami. V lietadle, v podpalubi, ako to ja robím, alebo v ruksaku, do peňaženky. Proste AirTag je super vec, baterka sa vymení raz za rok a vy máte stály prehľad o tom, kde sú vaše veci. Vidíte ich na mape, viete ich prezvoniť, viete ich rozcvirlikať, keď ich neviete nájsť. Ja to často robím s kľúčami napríklad. Ďalej tu máme DJI Osmo Mobile 6 za 99 €. Proste takmer dal by sa povedať, že profesionálny stabilizátor na telefón. Ak poznáte niekoho, kto nakrúca na telefón, tak proste a zároveň sa pri tom hýbe, tak tento stabilizátor je preňho proste brutálna vec. Alebo ak aj nakrúca stabilné videá, tento stabilizátor robí aj to, že vy ho viete niekde postaviť a on potom vás trackuje, ako sa vy pohybujete niekde. Že ak niekto proste nakrúca videa niekde vonku, tak stabilizátor je preňho za 99 € krásny vianočný darček. Není o čom, dámy a páni. Potom tu máme takú záležitosť skôr trošku pre vlogerov. Mňa to zaujalo, lebo som si to otvoril a hovorím si, toto by sa mi aj mne zišlo, pretože tu mám kombináciu rôznych statívov okolo seba a mať jednu tyčku na svetlo, mikrofón aj kameru. Ak budem zariaďovať nové štúdio, toto si kúpim a stojí to 79 €. Takže ak niekto proste začína na YouTube, alebo robí na YouTube, alebo má svoje štúdio, alebo proste nakrúca na neviem akú sociálnu sieť, tak toto je pre ňo skvelý darček.
Možno, že by bolo dobre to s ním vopred skonzultovať, ale zľava je tu výborná zo 129 eur na 79 eur. A je to naozaj také 3 v 1 riešenie, ktoré poteší určite každého tvorcu. Mňa by to potešilo, pretože nikto nebojuje s káblami a so zemou viac ako my a proste mať tu 3 stojany. Chcete tu, ja neviem, pustiť vysávač, musíte to všetko skovávať proste, alebo proste, no toto by bola pre mňa veľmi, veľmi dobrá vec. Alebo niekto, keď nakrúca podcast, tak mu to kúpte. No a toto je síce technologická vychytávka, ale myslím si, že úplne pre každého. Vyhrievané ponožky. Ľudia, ja som kde žil doteraz? V jaskyni a toto chcem. Za 69 eur z 96 zľava s diaľkovým ovládaním. Je vám zima na nohy, stlačíte vo vrecku gombík? No to chcem mať zajtra toto. To je brutálna vec. No a našiel som tu v zľave perfektný stvolný USB mikrofón na podcasty. Čiže ak niekto robí nejaký obsah, ktorému záleží na zvuku, čo si myslím, že vlastne skoro každý, ak nerobí nemé videá, alebo ak spieva, aj tam by som to možno zvážil. V každom prípade podcastový mikrofónik stolný, USB-čkový, predpokladám, že USB-C, áno, od profesionálnej značky Saramonic za 49 eur, zľava je z 89. Tu by som neváhal ani chvíľku. Možno, že si ho sám kúpim. No a potom posledná vec, ktorá ma zaujala za 4,90, silikónový náramok pre Apple Watch 42, 43 aj 45 mm. Ak potrebuje, akože toto je taká vec, že hoci kto má Apple Watchky, pasuje to na všetky veľkosti. Tuším, no počkajte, 40 nie. Je aj 40? Je aj 40. Tak si iba pozrite od toho človeka, akú veľkosť má proste tých hodiniek. Za 4,90 to by som kúpil celej rodine. Proste, hej, ľudia, ktorí nosia každý deň hodinky, Apple Watchky, majú s tým často problém, že proste po čase už ten náramok je taký opotený a proste už aj možno trošku posmrtkáva. A nový náramok je vždy super. Toto boli mojich 15 tipov na technologické darčeky pre vašich známych, pre vás, alebo proste pre vašu rodinu, niekoho, koho chcete potešiť, alebo aj po Vianociach potešte sami seba. Zo smartwear.sk na všetky produkty nájdete link v popise videa. Ja sa s vami lúčim, toto bol Ondrej Digital. Prosím vás, dajte like na toto video, samozrejme aj sem odber, ale hlavne ondrejdigital.substack.com. Dajte tam, prosím, odoberať ten newsletter, dostanete. Ja verím, že sa mi jedného dňa podarí sa dostať k tej frekvencii, že každý útorok. Chcel by som zachovať tú myšlienku toho útortechu, ktorú som kedysi dávno mal, že keď aj nenahrám nové video, tak aspoň nejaké moje, možno len myšlienky, alebo nejaké len odkazy na zaujímavé veci, ktoré mňa zaujali, že túto si prečítajte, zaujímavé som našiel, tak aj to si myslím, že pre fanúšika technológií bude skvelé. Tak ja sa teším, že tam dáte ten odber a ahojte, toto bol Ondrej Volker, alebo ak chcete Ondrej Digital na kanáli Ondrej Digital. Ahojte.